Ahojte, tu je Elemento. Sme v hry Bike Race v 8. parte. V 4. svete, 5. leveli, kde sme skončili minule. O čom mám hovoriť? O čom mám hovoriť? O čom mám hovoriť? No, ešte som vám nepovedal, že pred týždňom, presnejšie pred 9 dňami, 7, 8, 9, hej, pred 9 dňami som spadol z bicykla a mal som to celkom veľké zranenie. No, pri dezinfekcii to štípalo 10 krát viac. Ako keď som spadol. Keď som spadol, ignoroval som tú bolesť. Mám schopnosť ignorovať bolesť, chuť aj provokovanie. No, ale pri dezinfekcii sa nevidel ani hráska, pretože pri bolesti som skôr... Ako to, že tam nemôžem vyšplhať? Nie je to nejaké divné? Alebo takto, jaj. Stop. Poď. Dúfam, že dáme aspoň jeden diel dneska. Áno, dali sme. Vy? Aha, jasné, nič som nepovedal. Tento diel som ešte ani raz nezvládol. Som povedal, toto pravdepodobne zvládnem iba duchovným. S duchovným bicyklom, pretože duchovný bicykel vie takoby prejsť cez nejaké čiarky. Takže napríklad toto by tam nebolo tamto. To znamená, že to nezvládnem. Tak poďme na pláž. Alebo nie? Hop, koľko máme času? 3 minúty. Tam ma zmestíme prvý diel z pláži. Alebo nie, poďme sa pozrieť na multiplayer. Jaj, to je ten, čo má ultrabike, toho neporazím. To je ten, čo má Čo som to dal? Je ten, čo má ultrabike, toho neporazím. To je ten ultrabike, toho neporazím. Som to zase dal, jasné. Neviem. Stihnem. To multiplayer uvidieť, aký je super ultra. Nemám šancu. Ahmed A. Poďme na Ahmed A. Ukážem vám, aký je silný rýchly ultrabike. Tak, poďme. Toto je nepriateľov ultrabike. Nemôže sa rozbiť. To je na ňom najväčšia výhoda. A k tomu... Čo? Padol? Čo? Vážne padol? Tak to skúsim napríklad tu.
Vidíte, už zmizol. No zase prehráme. A teraz skúsim znova výzvu dať. Že ako zvládne tento level. Podľa mňa lepšie než ja. Dobre, dovidenia.